Vaša dcéra ma doviedla rovno z ulice. Z ulice? Áno, mami, pomáham synče robiť street workerku. Čo ty robíš s narkomanmi? A prečo nie? Kedy si Simona pomáhala mne, teraz pomáham ja jej. Tak toto je tá tvoja dobrovoľná práca. Áno, teraz Simona. Pracujem ako street. Čo si zase vyviedla? Poďme. Neboj sa o mňa, mami, som čistá. Poďme. Keď chceš, tak si môžem dať urobiť aj testy. Ježiši, ja si potrebujem Lexaurin, ale Lexaurin. Lexaurin potrebujem. Pane Bože, toľkokrát mi už tvrdila, že je čistá. 5-krát bola na liečení, 5-krát vydržala chvíľku a potom... Ja tak závidím tej vašej mame, že sa o vás nemusí báť. Ale ona sa o mňa bojí. Prečo? Aj vy ste niečo brali? Mňa mama stráži z úplne iných dôvodov. Aby som si nenašla rovnakého kaunera ako bol môj otec. Prosím vás, Ivanka, urobte tú toxikológiu vy, dobre? Choďte akože pomôcť Dušanovi a potom jej to navrnite. Ďakujem. No, pani. No čo? Pchá sa vám do zadku? A ty čo tu? Ty nemáš nočnú v kasíne? Nie. Dala som výpoveď. Čo? Ale neviem, kde si teraz privyrobím. Dobre, pripíšem ti zo pár nočných. Ďakujem. Takže tam už nerobíš?